Ahojte kamoši, dnešný vlog bude o niečom inom. Dneska je 1.6, teda deň detí. A dneska sme sa vydali s Olinkom na devinskú kobylu. Jak sa cítiš, kámo? Nesťažuje si. Dobre, takže náš plán je dostať sa hore na devinskú kobylu. No, uvidíme, ako nám to pôjde. Slnečko máme krásne. Zvládneš to so mnou? Asi bude musieť. Bolo to naše prvé spoločné dobrodružstvo a veľmi som si to užíval. Možno sa niektorí z vás čudujete, že tu není Vanda so mnou, respektíve s nami, ale ja som tak strašne šikovný, že som jej nechciac vyskočil koleno. A teraz je doma. Oddychuje. Priatelia, naša prvá väčšia cesta, asi sme sa trošku stratili. Čo, nevieš, kde sme? Dúfam, že to Vanda neuvidí. No ma už v živote nikam si nepustí. Oliver, niečo sa tam asi hýbe. Olinko, máme prvú pauzu a pozri, aký výhľad máme. Dnešné video bude o tom, ako ma otcovstvo zmenilo. A dal by sa povedať, že sú tam možno tri veci a tá prvá je, že už nežijem iba pre seba. A toto si veľmi uvedomujem každý deň, keď v podstate máme na starosti s Vandou tohto drobca a musíme rozmýšľať, ako budeme tráviť ten deň a musíme prispôsobiť našu každodennú rutinu výchove dieťaťa. A tým pádom už som trošku obmedzený v mojej práci, v tom, čo robím, ale aj v cestovaní. A možno ma to naučilo byť takým zodpovednejším. A možno ďalšia taká vec, ktorú si uvedomujem, je, že mali odo mňa všetko odkúka. A je veľmi dôležité, aký príklad mu budem dávať vlastne tieto prvé mesiace a prvé roky jeho života a od toho sa bude ďalej odvíjať. Takže uvedomujem si aj, aký obrovský vplyv mám na ňo. Čiže čokoľvek budem robiť, on ma bude vždycky pozorovať a vždycky bude, dá sa povedať, že možno aj napodobňovať moje kroky. A musím si dávať najväčší pozor, aby som mu išiel tým najlepším príkladom, aký môžem. A možno posledná vec, na ktorú sa veľmi teším, sú všetky tie dobrodružstvá, ktoré spolu ešte zažijeme. Nakoľko ja som vyrastal bez otca, tak ja som to nikdy nepoznal. A teraz to bude všetko nové pre mňa.